ako odporúčaná literatúra pre pána Danka by bola Kapitán Nemo. Jak ti nejaké sliny ešte ostali, či by si Manke si nedal vyskúvať? Na dnes to bolo všetko. Majte sa pekne a vidíme sa ešte raz, a to o týždeň. A dajte nám pokoj. 7. Dnes o 22. na Jojke.